Dobrý deň. Volám sa Anna Koleková. Som učiteľka. Na dnešnej hodine z matematiky budeme sa rozprávať o sčítaní a odčítaní čísel. Vlastne budeme upevňovať sčítanie a odčítanie čísel. So sebou som si zobrala aj mojich dvoch kamarátov. Je to tučniak sčítanko a jazvec odčítanko. Oni mi budú pomáhať, keď mi bude potrebné. A čo vám je prváci potrebné pre dnešnú hodinu? Potrebný vám je zošit a perečník. No tak, kamaráti moji, začíname. Najprv zoberiem loptičky. Prvo zoberiem jednu loptičku, položím sem, a potom k tej loptičke pridám ešte tri loptičky. 1, 2, 3. Postavujem otázku. Koľko loptičiek sa nachádza na stole? Na stole sa nachádzajú 4 loptičky. Úhrný počet loptičiek som vypočítala sčítaním. A čo je to sčítanie? Sčítanie je počtová operácia, ktorou sa spočítuje nejaké množstvo. Pri sčítaní máme čísla 1, 3 a 4 a taktiež máme aj znaky. Sú to znaky plus a rovná sa. Znak plus nám pomáha, aby sme sčítali tieto čísla. Znak rovná sa nám hovorí o tom, že sa hodnota jednej strany čísel rovná hodnote druhej strany čísel. Tak prváci moji a ostatní žiaci, ako čo vy máte svoje mená, svoje priezviska, tak aj čísla pri sčítaní majú svoje mená. Prvé číslo pri sčítaní sa volá prvý sčítanec. Druhé číslo pri sčítaní sa volá druhý sčítanec a výsledok sa volá súčet. Dôležité je, aby ste si zapamätali tieto čísla, ako sa volajú, lebo sa pozdejšie budete s nimi stretávať aj v iných, aj zložitejších úlohách. Čo je ešte dôležité napomenúť? Prvý a druhý sčítanec si môžu vymeniť miesta s tým, že súčet zostane rovnaký. No čo poviete, priatelia moji? Môžeme pokračovať ďalej s úlohami. Je tak? Dobre. Budeme vypočítovať príklady. Prvý príklad. Prvý sčítanec je číslo 7 a druhý sčítanec je číslo 8. Vypočítaj súčet. Mám nádej, že máte pripravené zošity, červenú pastelku a ceruzku. Nech sa páči a prečítam príklad ešte raz. Prvý sčítanec je číslo 7 a druhý sčítanec je číslo 8. Vypočítaj súčet. Chvíľočku počkáme. Ak ste vypočítali, tak príklad vyzerá takto. Prvý sčítanec je 7 plus, druhý sčítanec je 8, spolu je to 15. Prváci, ak ste správne vypočítali tento príklad, dáte si kvačku. Ak ste nesprávne vypočítali príklad, opravíte si ho červenou pastelkou a budete, a lebo ľudia sa učia aj na svojich chybách. Pokračujeme ďalej. Druhý sčítanec je číslo 10
a prvi ščitanje je číslo 5. Vi počitaj sučet. Davajte pozor v tomto príklade, kde sa nachádza, na ktorom mieste sa nachádza prvý ščítanec a na ktorom mieste sa nachádza druhý ščítanec. Chvíľočku počkáme. Ak ste vy počítali príklad, on vyzerá takto. Prvý ščítanec je číslo 5 a druhý ščítanec je číslo 10. Znamená, 5 a 10 je 15. Pokračujeme ďalej s úlohami. Nasledovná úloha znie takto. K najmenšiemu dvojcifernému číslu pripočítaj nasledovníka čísla 6 a vypočítaj. V tejto úlohe potrebné je, aby sme vedeli, ktoré je to najmenšie dvojciferné číslo a taktiež je potrebné vedieť, ktoré to číslo nasleduje za číslom 6. Znamená, hľadáme nasledovníka čísla 6. Teraz porozmýšľajte. Zapíšte príklad, vypočítajte a potom si preveríme, či ste ho správne vypočítali. Dobre, ak sme vypočítali, tak riešenie tohto príkladu vyzerá takto. Najmenšie dvojciferné číslo. Najmenšie dvojciferné číslo je 10. A pripočítame nasledovníka čísla 6. Nasledovník čísla 6 je 7. A vypočítam. 10 plus 7 je 17. Nasledovný príklad. K nasledovníku čísla 9 pripočítaj najväčšie jednociferné číslo. Nasledovník čísla 9 je, rozmýšľajte. A napíšeme teraz. Nasledovník čísla 9 je 10. Keďže nám v úlohe je napísané, že pripočítaj, no tak pripočítam, napíšem znak plus, najväčšie jednociferné číslo. A najväčšie jednociferné číslo je 9. To sa rovná 10 plus 9 je 19. Kamaráti moji, čo si vy myslíte? Darilo sa našim prvákom? Ja verím, že sa im darilo. Dobre, a teraz pokračujeme ďalej. Na stole mám zase 4 loptičky. 3 loptičky zoberiem. 1, 2, 3. Koľko loptičiek zostalo na stole? Na stole zostala jedna loptička. Čo som ja urobila, aby na stole zostala jedna loptička? Zobrala som 3 loptičky. A ako som to dostala? Dostala som to vypočitovaním, vlastne odčítaním. A čo je to odčítanie? Odčítanie je počtová operácia, ktorou sa zmenšuje nejaké množstvo. Znamená odčítanie. Odčítanie je, ešte raz opakujem, počtová operácia, ktorou sa zmenšuje nejaké množstvo. Aj odčítanie obsahuje čísla a znak mínus a znak rovná sa. Tak, ako čo? Pri ščitovaní, znamená každé číslo má svoje meno, tak aj čísla pri odčitovaní majú svoje mená. Prvé číslo pri odčitovaní sa volá menšenec.
Druhé číslo pri očitovaní sa volá mešiteľ a výsledok pri očitovaní sa volá rozdiel. Mešenec. Aké je to číslo? Mešenec je také číslo, od ktorého vždy očitujeme nejaké číslo. Mešiteľ je také číslo, ktoré odčitujeme od nejakého čísla a výsledok pri očitovaní sa volá rozdiel. Znamienko rovná sa nám hovorí o tom, ešte raz opakujem, že sa hodnota ľavej strany rovná hodnota pravej strany, tak potom rozdiel sa volá aj tento matematický zápis. 4 minus 3 je taktiež rozdiel, to platí aj pri ščítaní. Znamená, súčet je výsledok, ale súčet je aj zápis 1 plus 3, vlastne prvý a druhý ščítanec. Dobre, teraz budeme cvičiť úlohy z odčítania. A zase prvá úloha, ale z odčítania znie. Mešenec je číslo 12 a mešiteľ je číslo 10. Vypočítaj rozdiel. Potrebné je vedieť, znamená, na ktorom mieste sa nachádza mešenec, na ktorom mieste sa nachádza mešiteľ, aj čo je potrebné vypočítať. Počkáme chvíľočku a vypočítame. Znamená mešenec, mešenec je na prvom mieste, napíšem 12. 12. A mešiteľ je číslo 10. Znamená, keď sa nám v úlohe zjavuje mešenec, mešiteľ, rozdiel, máme hneď vedieť, že sa tu robí o odčítaní. A napíšem minus, mešiteľ je číslo 10. 12 minus 10 sa rovná 2. Alebo 12 minus 10 je 2. Prejdeme na nasledovnú úlohu. Druhá úloha. Mešiteľ je číslo 6 a mešenec je číslo 16. Vypočítaj rozdiel. Aj tu dáme pozor, kde sa ktoré číslo na ktorom mieste nachádza. Znamená, mešenec je číslo 16. Dáme na prvé miesto. Mešiteľ je číslo 6. Minus 6 sa rovná 10. Ak ste správne vypočítali tieto dva príklady, dáte si kvačku. A ak ste nesprávne, opravte. Dobre. Pokračujeme s nasledovnými úlohami. Tretia úloha, trošku je ťažšia, ale keď dobre porozmýšľame o nej, podarí sa nám vypočítať. Mešenec je nasledovník čísla 17 a mešiteľ je predchodca čísla 7. Vypočítaj rozdiel. Na prvom mieste napíšeme, mešenca. Nasledovník čísla 17 je 18 a predchodca čísla 7 je 6. Znamená 18 minus 6 sa rovná 12. A jeden teraz nasleduje slovný príklad. Štvrtý. Na prvej polici stojí 19 kníh a na druhej o 4 menej. Koľko je kníh na druhej polici? Znamená, na prvej polici máme
19 knjih. Drugu policu knjihi na drugej polici vi počitame, tak? Keď od 19 očitam 4, se rovna 15. No. Keďže je štvrtá úloha, slovná úloha, tak potom každá slovná úloha, okrem riešenia, musí mať aj odpoveď. A napíšeme, že na druhej polici sa nachádza 15 knih. No, čo poviete? Darilo sa nám? Potom pokračujeme, áno. Áno. Moji kamaráti rozprávajú takým nekaždodenným jazykom, tak keď si ja niečo spýtam, musím sa trošku k ním nahnúť, aby som rozumela, čo chcú povedať. Tak áno. Ideme prejsť teraz na nasledovnú úlohu, ktorá je veľmi zaujímavá. Potrebné je, aby sme si vybrali jedno číslo. Keďže ja tu mám mojich dvoch kamarátov, ja si vyberiem číslo 2. Vyberiem si číslo 2. A teraz, keby to číslo 2 vedelo rozprávať, čo by ono povedalo o sebe? Ideme to vyskúšať, ako to vyzerá. Číslo 2 hovorí takto. Ja môžem byť prvý ščítanec. Znamená 2 plus 1 sa rovná 3. Prvý ščítanec. Číslo 2 hovorí, ja môžem byť aj druhý ščítanec. Znamená 3 plus 2 sa rovná 5. Môžem byť druhý ščítanec. Taktiež číslo hovorí, že ja môžem byť aj súčet. 1 plus 1 sa rovná 2. Ideme ďalej. Číslo 2 môže byť aj menšenec. 2 minus 1 sa rovná 1. Evo ho. Menšenec. Číslo 2 taktiež môže byť aj menšiteľ. 4 minus 2 sa rovná 2. Taktiež môže byť aj rozdiel. Znamená, môže byť menšiteľ a môže byť aj rozdiel. O, tu je. Môže byť aj... Dobre, potom pokračujeme ďalej. Vidíme. Čo ešte môže byť číslo 2? Číslo 2 môže byť jednociferné číslo. Potom môže byť párne číslo. Môže byť párne číslo. Môže byť poradové číslo. Znamená 2. Napíšeme s bodkou. Môže byť poradové číslo. Číslo 2 je predchodca čísla 3. Znamená, máme číslo 3. Predchodca čísla 3 je 2. Evo. Potom môže byť nasledovník čísla 1. Znamená 1 aj 2. Evo ho. Môže byť nasledovník čísla 1. Ďalej. Ďalej. Rímskymi číslicami sa píšem takto.
Можем бить на месте едночек. Можем бить на месте десяток. Потом нахадзам са меди числами. Nahadzam se među числами 1 a 3. Znamena. 1, 2, 3. Znamena je tu mam mjesto. Skrivam se za slovami par. Znamena par, keć se spominje v ulohe. Tedi mame napisać číslo 2. Mam svoje mjesto na číselnej osi. Dva. Mam svoje mjesto znamena na číselnej osi. Nahadzam se na metre, na hodinách, na bankovkách, na mincách. A i najmenšie som parne číslo prvej desiatky a tak ďalej. Za domácu úlohu vy si vyberiete nejaké iné číslo, dosť tohto sa aj zopakuje vo vašej úlohe, ale to druhé číslo možno aj znamená povie niečo o sebe, to, čo číslo 2 nemôže o sebe povedať. No čo povujete? Bude to ťažké pre prvákov? Ja si myslím, že nie. Keď budete vypočítovať túto úlohu, tak si zoberiete učebnicu a vrátite sa postupne stranu po stranu dozadu, aby ste znamená si zopakovali. Lebo toto všetko, čo sme pospomínali v tejto úlohe, už ste so svojimi učiteľkami spracovali. Moji kamaráti mi doniesli aj ešte tu niečo. Nech vidím, čo je to. Aha, píše Karl Friedrich Gauss. Prečítam vám, čo moji kamaráti doniesli. Prečítam vám zaujímavosť zo života známeho matematika Karla Friedricha Gaussa. Keď mal 9 rokov, znamená trochu starší od vás. Detstvo previedol v chudobe. Bol veľmi múdry. Svojou múdrosťou prekvapoval svoje okolie. V škole mal veľmi prísneho učiteľa, ale nedbal na to, len sa vždy niečo spýtoval. Keď si chcel učiteľ kľudne niečo zapísať do denníka, vtedy dával žiakom zložitejšie úlohy. Raz učiteľ zadal žiakom, aby sčítali všetky čísla do 100. Znamená 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 a tak ďalej radom sčítať čísla do 100. Keď učiteľ zadal ten príklad, pomyslel si. Teraz si trochu oddychnem a zapíšem do denníka hodiny. Len čo učiteľ vysvetlil úlohu, sadol si a Karl Friedrich Gauss už priniesol vypracovanú úlohu, a ktorá bola z prvého správna. Potom učiteľ požiadal Gaussa, aby všetkým vysvetlil, ako prišiel k správnemu výsledku. Toto je taká pekná zaujímavosť a mňa zaujíma, či medzi vami, prváci, jestvujú takí žiaci, ktorých baví matematika, ktorí s chuťou vypočítujú matematiku, ktorí aj okrem toho riadného učeba, ktoré majú z matematiky a ktoré urobia, možno si hľadajú na internete, možno od učiteľky hľadajú ťažšie príklady.
Jedan z takih čaških prikladov je aj magicki štvorec. Vizera takto. Je to jedna tabuljka, ktorá má tu čísla aj prázdne polička. Treba vypočítať tento štvorec, ale ako ho vypočítam? Nemám plus, nemám mínus, a keďže je zadaný, tak tiež znamená, on musí mať aj svoje riešenie. Čo najprv urobím pri takomto príklade? Znamená, v magickom štvorce ščitujeme a odčitujeme. Najprv hľadám, či mám v radoch tri čísla, či mám v slupcoch tri čísla, alebo mám takto tri čísla, ako je v tabuľke zaznačené. Znamená, tu mám tri čísla. Tie tri čísla najprv ščítam, aby som dostala súčet. A vyzerá to takto. Znamená, 7 plus 6 plus 5 sa rovná. 7 a 6 je 13 plus 5 sa rovná 18. Potrebný nám je tento súčet. Čo ďalej robím? Od tohto súčtu, od čísla 18, odčitujem čísla, ktoré sa nachádzajú v jednej kolónke, alebo v druhej, alebo v tretej, alebo v rade. Znamená, napríklad túto kolónku, tento stĺpec, vypočítať nemôžem. Môžem vypočítať len ten rad, alebo ten stĺpec, v ktorom mám jedno prázdne poličko. Znamená, najprv potrebné je vypočíta súčet. Od toho súčta odčítam ďalej nasledovné čísla. 3 plus 5 v tomto rade znamená, teraz vypočítujem toto poličko. 18 minus otvorená zátvorka. 3 plus 5 sa rovná 18 minus 8 sa rovná 10. Znamená, číslo, ktoré zapíšem do tohto políčka, je 10. Idem ďalej. Zase od 18 odčítam nasledovné dve čísla. Tu mám prázdne políčko, aj tu mám prázdne políčko. Dve čísla mám tu, aj dve čísla mám tu. No ja si vyberiem, znamená, že vypočítujem toto políčko. Od 18 odčítam 3 plus 7. 3 plus 7 sa rovná 18 minus 10. Minus 10 sa rovná 8. Do tohto políčka zapíšem 8. A preverím si. 3 plus 10 je 13 a 5 je 18. Znamená, v rade, v tom rade už mám číslo 18. Idem preveriť tento stĺpec. 3 a 7 je 10 a 8 je 18. Teraz ktoré políčko môžem vypočítať? Môžem vypočítať toto políčko. Prečo? Aj to políčko môžem vypočítať, lebo v
tomto rade mám dve čísla, aj vo stĺpci mám dve čísla. Znamená od 18. Odčítam 10 plus 6. 10 plus 6 sa rovná 18 minus 16 sa rovná 2. Zapíšem 2. A vypočítam. Vlastne teraz preverím, či je to správne. 10 plus 6 je 16 a 2 je 18. Ak ste pozorne sledovali tento príklad, za domácu úlohu ho potom zakončíte. Keď sa ho teraz naučíš, tak za každým, keď sa stretneš s takouto úlohou, budeš ho vedieť vypočítať. Možno čísla budú zoradené nejak inak, ale sa tak robí, vypočítuje na tento spôsob. A taktiež máme ešte jednu úlohu, takú trochu ťažšiu. Znamená, túto úlohu možno aj môžeme označiť s tromi hviezdičkami. Môj ščítanko a môj očítanko vám ďakujú a pozdravujú. Dovidenia.